Všetkých zdravím z tohto krásneho prostredia pri Váhu. Ako vidíte, my sa už naplno pripravujeme na letné tábory, ktoré sa uskutočnia najmä tu, v tomto krásnom prostredí. V e-maili je priložený program našich kempov. Každý týždeň nedeľu sa stretneme v ubytovni Karoj Dom o 6. hodine. Donesie si so sebou veci osobnej hygieny, športový výstroj, vankúš, plachtu, deku a nezabudnite ani na spoločenské hry. Najdôležitejšia je dobrá nálada. A tešíme sa na vás už čoskoro. See you soon!